Zadaním navrhnúť priestor pre spoločnosť Capexus, ktorá sa zaoberá návrhom kancelárskych interiérov, bolo zaujímavé. Cieľom bolo navrhnúť inovatívny priestor, ktorý zároveň bude showroomom, ale typickým priestorom pre prácu. Pri výbere priestorov a lokality zohrávala rolu najmä efektivita priestoru, aby sme z neho dokázali vyťažiť maximum, a taktiež dobre dostupná lokalita, či už formou MHD alebo autom. Základom dobrého pracovného prostredia je dobrá akustika, preto sme prerobili komplet strop, ktorý je otvorený, ale používame inovatívny akustický materiál na báze celulózy, ktorý je nastriekaný a zabraňuje echu. Tým sme dokázali strop vyčistiť a nechať v pôvodnom stave doplnený len o technológie a osvetlenie. Osvetlenie je podobne ako ostatné prvky inovatívne a funguje na biodynamickom systéme. To znamená, že v priebehu dňa sa mení farba svetla. To podporuje efektívnejšiu prácu, zmierňuje únavu a lepší pocit z pracovného prostredia. Samotný priestor sme sa snažili koncipovať v duchu tímovej spolupráce, ktorá je veľmi dôležitá pre našu spoločnosť. Preto všetci spolu sedíme v jednom open space za guľatými stolmi, čo nám umožňuje efektívnejšiu a tímovejšiu spoluprácu. Naše kancelárie nie sú len miestom, kde pracujeme, ale aj showroomom našej práce. Majú za cieľ klientom ukazovať rôzne formy práce, rôzne formy rozloženia priestory, využitia materiálov, ale aj ukázať možnosti, ako pomocou jednoduchých materiálov vytvoriť kvalitné pracovné prostredie. Kombinujeme praktickosť s ekologickosťou, ale aj súčasnými trendami. Využívame drevo, ktoré máme na podlahe, pomáha nám dotvoriť priestor viac domácky až obývačkovo. Jedným z dôležitým faktorom pri výbere priestorov bola terasa. Keďže terasu považujeme za veľmi dôležitý benefit, je možné na nej pracovať, tráviť spolu čas a využívať ju na rôzne teambuildingové aktivity. Po nastavení dispozičného usporiadania a zónovania nastala fáza dizajnovania, kde bolo potrebné zosúladiť predstavu architektov s funkčnosťou a predstavu vedenia spoločnosti. Najobľúbenejšou časťou našich kancelárií je zóna, interne nazývaná ako obývačka, ktorá slúži na posedenie s kolegami, interné porady alebo eventy s klientmi. Keďže, ako sa hovorí, lepšie raz vidieť ako 100-krát počuť, radi privítame klientov v našich nových priestoroch.